Príjemný dobrý deň, vážení televízni diváci. Minule sme si preberali tému, čože je to 60. prvý diel, kde sme sa zamerali konkrétne na knihy môjho dnešného hostia Rebeky Just. Všimnite si dobre, čo mám dneska oblečené. Hovorím to naschvál, pretože druhý diel bude zameraný trošku na niečo iné. Budeme sa venovať stále s Rebekou Just téme, ktorá je jej blízka. Je to modná návrhárka, takže sa budeme venovať aj outfitom. No ale viac nám potom už ona povie o tom sama. Priblížime si aj ďalšie profesie, ktoré robí. Ja tu vítam u nás štúdiu. Tak Rebeka, ahoj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne. Vítam všetkých, samozrejme, divákov pri televíznych obrazovkách. Tak len tak skrátke, my sme si vlastne minule povedali niečo o tých tvojich knihách, keďže ty píšeš, ale ty teda aj scenáristka, režisérka, producentka, mediátorka, módna návrhárka, spisovateľka, všetko možné. Tak sa poďme pozrieť teda na teba ako na módnu návrhárku. Vlastne toto, čo mám tiež teraz na sebe, je vlastne od teba. Tak nám možno približ, teda ty si vysoká, ty si taká pekná, začínala si ty ako modelka, lebo ja som sa tak cítila, keď si ma do tohto obliekla, že ako modelka na chvíľočku. Tak začínala si tak? Nie. Ďakujem veľmi pekne za krásne slova. Som normálny človek, ja to hovorím, normálny človek. Ale jeden fakt je, že už od malička, lebo moji rodičia sa veľmi pekne obliekali a dbali, okrem hygieny samozrejme, na to, ako vyzerajú. Vždy som musela mať čisté topánky, či bolo plúž vonku, bláto alebo niečo podobného, tak moje topánky museli byť jak zo skla. Moji rodičia sa vedeli veľmi pekne zladiť, čiže niečo mám zdedené, samozrejme, ako vlastnosť, ale určite som dostala do vienka nejaký ten talent na odevný dizajn. A ja som pôvodne chcela študovať architektúru, pretože ma dizajn ako taký bavil, lebo dizajn tvári rôzne sa dajú použiť hocikde. Niekto má talent, treba zrobiť torty, lebo aj to je dizajn. Niekto, ja neviem, technický dizajn auta navrhovať, nábytok navrhovať, záhrady. No a ja som chcela domy navrhovať, len už vtedy som začala nosiť okuliare a mamina mi povedala, že teda, aby som si dávala pozor, budem veľa musieť rysovať, čo už dnes netreba, už to robí počítač, ale vtedy ešte áno. Tak som si to rozmyslela a tak som povedala, tak čo mi ide ešte tak výborne, no matematika, štatistika, čo sa všetci toho boja. Tak som išla nakoniec študovať ekonomickú univerzitu a tam som teda bola jak ryba vo vode. Ale vlastne tá túžba a snaha robiť niečo, realizovať sa ako dizajner mi zostala, alebo som sa realizovala už od malička, od takých 10 rokov, šitiu, pretože v škole nás učili šiť, v škole nás učili variť. No a pri tom šiti som zostala veľmi, pretože ma to bavilo a nakoniec to malo taký efekt, že to, čo bolo moderné, ale nedalo sa dostať, kúpiť, tak som si mohla urobiť sama. Aha. A samozrejme, že keďže nemám žiadnu školu odbornú na to, nejaké to krajčírstvo alebo niečo podobného, no tak som sa pozerala na to, ako profesionálne veci sú ušité a to mi úplne stačilo. Pozrieť sa, aké rôzne typy, ako sa dá rôzne prišiť, napríklad zips, ako sa dá. No a za našich časov existovala, a teraz ešte stále existuje, časopis Burda. Pani Burda, ktorá bola veľmi šikovná a povedala, že práve pre také ženy, slečny a dámy, ona vytvorí časopis, kde vlastne nám poskytne strihy. Čiže nemusela som si strihy vymýšľať a rovno sme to brali z časopisov. A zároveň nám poskytovala to, čo je vo svete moderné. Ja sa pamätám, že kamarát išiel a samozrejme za čas socializmu ísť na západ bolo skoro nemysliteľné. On sa vrátil z Paríža a vtedy u nás boli moderné twistové nohavice, široké, rozšírené dolu. A on mi povie, vieš čo teraz, ale v Parížanky nosia, hovorí sa tomu cigaretové, úzke. A ja fakt vážne, jak to vyzerá? Tak mi to nejak opísal, tak ja dobre, tak ušila som úzke, hej. A tým, že som dbala stále teda na pohyb a málo jedenia, tak som tú postavu mala dobrú, tak som samozrejme dala do pásu nohavice a dole poriadne úzke. Vyzeralo to fantasticky. A keď som vyšla do ulic v Bratislavy, tak môžem ti povedať, bola som prvá s úzkými nohavicami, ak sa im hovorilo teda cigaretové. A môžem ti povedať, že doteraz si pamätám tie pohľady, či žien, či mužov, každý sa proste pozrel, ako keby som padla niekde tam z medzihviezdného priestoru. Ale
Nerobilo mi to vôbec žiaden problém tým, že už ako dieťa som bola na tých doskách, takže som bola ale na seba hrdá, že som dokázala zrealizovať niečo, čo už vo svete je moderné a donesem. A musím ti povedať, že prešli asi 4 roky, kým konečne na Slovensku prišlo, pochopili, že teda toto je naozaj moderné. No a odtedy sa vôbec začalo, že, lebo vieš, boli také etapy, že dlhé sukne, midi sukne, mini sukne. A už dnes sme v časoch, kedy je všetko vlastne možné a dovolené. A dokonca sa všetko vracia, čiže to, čo kedysi sa nosilo, tak teraz je to... Teraz je to normálne. Áno, ono sa to presne hovorí, že tá truhlica, že ukladáš a potom tú truhlicu otočíš. A naozaj to vidím u svetových módnych návrhárov, ktorí sa vracajú k časom, ja neviem, 30., 40., 50. rokom minulého storočia. A len v kreatívnejšej forme vlastne poskytujú ďalej nám, ostatným. No a ja by som ešte tak ako povedala, že... Ja som len dizajner, nie som módny návrhár. A módni návrhári sú tie svetové značky, pretože vlastne návrhári módni sú tí, ktorí určujú, aký je módny trend. My len sme krajčíri, dizajnéri, hej, že teda niečo si ušieš, niečo nadizajnuješ. A ja sa naozaj snažím využívať, pretože milujem našu zem, milujem ju doslova. Ja som veľký cestovateľ a prešla som naozaj veľký kus sveta. A mala som možnosť aj veľmi veľa šnorchlovať. A musím ti povedať, že koreálové útesy na našej zemeguli sú prenádherné a také, aké tam sú ryby. A čo naša, čo príroda stvorila, aké kombinácie farebné. Čiže no možno tu sa inšpiruješ prírodou, dá sa povedať, že ja som taký korál teraz, nejaká rybka. Taká. Toto musím priznať, že toto vytvorili Taliani, tento dizajn, ale ja sa snažím už potom pri tých kombináciách, čiže využívať farebnosť daných látok a kombinácie, pretože keď raz ryba je fantasticky skombinovaná, tak prečo by sme nemohli my, ľudia, byť fantasticky skombinovaní? A ja si myslím, že idúc po ulici, je pre každého človeka oveľa príjemnejšie, keď oproti nemu ide takáto Simonka krásna, nádherná, okrem toho, že štíhla, tak aj farebná. A ja mám zrazu nejaký zážitok, hej? Že ti to tiež vyčerí úsmev na tvári, alebo pozitívnu energiu minimálne. Áno, a keď aj, keď aj niečo kontroverzného, to nevadí, ale vlastne evokuješ princíp rozmýšľania toho človeka, pretože keď pôjde stále niekto ako z pohrebu a to nás dosť teda akože na západe berú, že je, že vy tam máte stále pohreb, že ste všetci v čiernom. Takže ono je to naozaj veľmi ako, čierna je krásna, samozrejme aj čierno-biela kombinácia je krásna, hoci sa považujú za nie farby. Ale zase stále, aby všetci chodili v čiernom, že boja sa používať farby, je na škodu, veľmi na škodu toho človeka. A takže ja nemám ten problém, ja tie farby zbožňujem a milujem a ich samozrejme používam. Čiže keď uvidím takú látku, tak to využijem. No a dizajnu? Milujem dizajnovať. Ešte sa opýtam, keď sme sa o tom rozprávali, vlastne to som sa ja chcel spýtať teba, že kedy vlastne bola tá prvá možno vec, čo si ušila alebo navrhla. Spomínala si teda detstvo, bolo to tak, že možno už aj počas hrania sa s bábikami, že si ich obliekala. Tak a čo bolo to prvé, čo si teda urobila? Koľko si mala vtedy rokov? Ktorý bol tvoj kúsok, ktorý sa ti vybaví? Úplne prvé bolo, keď som mala 8 rokov, v škole sme šili jednoduchú zásteru. Boli to jednoduché tvary, na tú si samozrejme veľmi dobre pamätám. Máš ju aj niekde odloženú ešte? Nie, zlatinko, nie. Boli to vlastne veľký obdĺžnik, takže nie, určite nie. Ale čo sa veľmi ako dobre pamätám a mám doma, tuším ešte takú fotografiu, vtedy prací kort bol veľmi moderný, veľmi jemný, vtedy to naozaj bola látka, ktorá vznikla. Teraz už je to retro samozrejme, používané, ale prací kort bol vlastne jemný Manchester. A už tedy bolo také, že zelenkavo-modrá, tyrkysovo-modrá. A ja som vlastne urobila taký model, že nohavice do zvonu, vtedy ešte boli do zvonu moderné, na to sako, vesta. A tú vestu som urobila také zapínanie ozdobné s tmavo-modrým. Čiže tú tyrkysovo-modrú krásnu som spojila s tom tmavom. Tak už vtedy som vlastne, a urobila som to samozrejme pre seba, pre svoju kamarátku. Takže keď sme išli po ulici, vtedy bolo také moderné, že išli dve dievčatá, išli rovnako oblečené. Dnes nakoniec tiež chodia dievčatá rovnako oblečené. Aj pol mesta, keďže to je už všade, áno, tak sa dá povedať. Áno, ďakujem ti, áno, je to tak, aj pol mesta tak chodí, ale vtedy bolo také.
vtedy, že keď sme išli dve v tom, tak sme vlastne znásobili daný model. Takže, a to som mala vtedy možno... Ale to bolo ojedinele, teraz rokov. Chcem povedať to, že teraz, keď má niekto niečo, že to majú všetci, lebo vlastne takto, kto si ušie sám, takých je málo ľudí. Čiže ja by som tiež chcela byť tvoja kamarátka, že by si mi sem tam niečo také výnimočné. My sme mali výhodu, že vtedy existovali tie ručné práce. Mm-hmm. A chalani sa učili pritlkať klince a opravať, ja neviem, nejaké jednoduché spotrebiče, ja neviem, čo to tam robili, ale a my sme sa učili váriť a šiť. A bolo to výborné, pretože v každej rodine bola mašina šiacia a neskôr sa mi to aj vlastne osvedčilo, alebo by som povedala, že šetrila som veľmi veľa finančných prostriedkov. Doteraz viem šetriť veľmi veľa finančných prostriedkov, že si viem ušiť. Uh-huh. Ale keď mi deti boli malé, no dnes máte na výber neskutočne veľa tých oblečení, ale za našich čias to tak nebolo. Čiže ja som vytvárala pre svoje deti nádherné modely a pre chlapca samozrejme nohavice s tráčkami a podobne. Uh-huh. Motýlik som mu, áno, robila sačko a kabátik. A moja dcéra chodila ako princezna, ešte k tomu mala blond vlasy a veľmi dlhé a fakt husté. A pamätám sa, keď otvorili hranice, tak som mu obliekla som šatečky, volániky, nazberkané. Ne? Ona mala vlasy po pás, mala 3 roky. A došli sme za hranice. A prvá pani, ktorá nás stretla, Rakúšačka, ja, schöne kinder a anielik a neviem čo a hneď jej tísla 10 šilingov, tak som povedal, no úžas, Zuzka neber si a ona proste nedala, tak ako dostali sme, dobre. Idúc do obchodu potravinárskeho, ďalšia pani zase, jaký anielik a tak, zase kúpila čokoládu. No, my sme vyšli z toho Rakúska domov. Ako z Vianoc. No, ako z Vianoc, hej. Tak som povedala, tak toto by bol výborný spôsob, ale naozaj Zuzka vyzerala báječne. Nielen má to doteraz? Prepáčte, že by ste niečo ušili, že mama, že nechce sa tým mi niečo urobiť? Či nemá k tomu takisto? Ale áno, ja väčšinou, ja som totiž taký člobrďo, že ja rada šijem a mám mnoho kúskov, ktoré som treba ešte na sebe ani nemala. Uh-huh. A ja len mám ten výborný pocit z toho, že to kúpim látku, vymyslím, ušijem a šup do skrine. Takže moja dcera, keďže je podobná postava ako ja, ona trolinka ešte chúčia, ale sú zase dizajny, ktoré zvládne a nemusím zužovať. Takže ja jej to darujem potom. Takže ja nemusím priamo na ňu šiť, ale ona si vlastne príde. Tak to nájde u teba v skrini. A ako si sa ty potom dostala, teda spomíname ten západ a Ameriku. Vieme, že nás bola teda na tom Fashion Weeku v New Yorku. To bolo veľmi akože zaujímavé. Ja som ešte 4 roky dozadu dostala ponuku od organizácie Plus 421, kde jedna moja kamarátka, Ľubka Surkošová, pôsobila v Amerike, v New Yorku a oni robili také slovenské večery. No a jeden taký slovenský večer začali organizovať práve v rámci toho týždňa New York Fashion Week a mi povedala, či nechcem svoje modely, lebo ja som vlastne dovtedy predvádzala jednak pre svojich súkromných hostí a potom neskôr, keď vlastne vznikol Bratislavské modné dni pod vedením pani Rehakovej, tak som mala tú čest vlastne tam predviesť tie modely. No a keď ma Ivan Medveď, môj kamarát, zoznámil s Achilleom, s Dokusom, ktorý vyrába zo skla, tak ma napadlo urobiť vlastne zo skla, že čo urobiť tak zo skla, no tak nositeľné sa mi zdalo jedine teda podprsenky, tak som vyrobila tieto podprsenky, ktoré išli, najprv teda boli na Bratislavských modných dňoch, na celú tú kolekciu som zobrala do New Yorku. No a v rámci New York Fashion Week, ktoré vlastne má pod patronátom jedna dáma, a tá má vlastne, alebo teda je to 5 spoločností, ktoré organizujú tento týždeň, dostali od nej povolenie a každý má svoj priestor. A v tom priestore teda má svojich módnych návrhárov a robia všetko preto, aby ich vlastne propagovali. Tak oni zároveň majú svojich manažerov, ktorí chodia na jednotlivé módne prehliadky a hľadajú asi talenty. No a mne sa teda pošťastilo, že veľmi veľa tým, že som tam predviedla tú svoju kolekciu s týmito sklenenými podprsenkami, ale samozrejme aj šaty, teda, ktoré boli veľmi zaujímavé a opäť to bol, musím povedať, taliansky dizajn. Ja som sa zhostila, myslím si, že fajn. Tak chodili za mnou a odovzdávali mi vizitky, kontakty, dokonca americká televízia, hneď som mňa urobila rozhovor tam.
pretože boli nadšení, lebo Amerika, ona stále zostala verná tomu, že jedinečnosť. Milujú jedinečnosť, milujú, keď niekto má talent a niekto, keď urobí niečo, čo ešte nikto neurobil. Môžeme alebo to porovnať, že možno tam viacej to docenia, že nezavidia ako tu u nás? Alebo keby si porovnal americký a slovenský trh? Ono, možno to ide ruka v ruke, oceňujú, možno nezávidia, ale keď si to ja tak predstavím, že dve množiny, jedna množina média, druhé množiny treba tá firma, ktorá organizuje New York Fashion Week, tak keď oni, keď ťa dajú do televízie, majú výbornú sledovanosť, hej? Mm-hmm. Pretože tam dajú niečo. A oni to vedia perfektne, ešte tá americká angličtina je taká iná. Mm-hmm. Hey, beautiful. Oni proste to zavíjajú. Úžasné, jednoducho, akokoľvek by to bolo hrozné. Hej, áno, to zavijú. Angličan to tak samozrejme zhotne celé. Tak oni chcú mať sledovanosť, tak oni ťa tak proste opíšu, aká si ty úžasná. Takže im ide o sledovanosť. Agentúre ide o to, aby mali vo svojom portfóliu človeka, ktorý im zase niečo zaujímavé prinesie. Takže možno je to aj o tom. Takže u nás, vieš, ty ako šéfka, by si sa mala snažiť o to, aby si mala pod sebou ľudí, ktorí budú lepší ako ty. U nás je to práve nejak tak naopak. Všetci chcú, aby ten tvoj podriadený bol horší ako ty. A to je zle. Lepšie je, keď máš tým výborných ľudí, pretože ty si v konečnom dôsledku nositeľom tej skupiny v exteriéri. To znamená, keď ja mám výborný personál, tak ja ich vedomosti, šikovnosti odnesiem von a ja vyzerám výborne. Ale nie, že oni sú na nič a teraz ja sa musím o všetko snažiť a ja som nie Boh, aby som teda všetko bola úžasné, vo všetkom, nie, nie. Takže toto je možno tá veľká chyba, že niekto sa snaží udupať potenciál možno v niekom, áno, aby udupať, nebol lepší. Potenciál ako toho človeka, udupať jeho talent, udupať niečo. A potom si povedzme, že aj ty stúpaš pri tom, keď budeš rozhovor robiť napríklad s takým Achillom, ktorý je naozaj veľký talent a robí výborné to sklo a urobíš s ním rozhovor, tak si ťa niekto zapamätá skôr, pretože ten Achilles bol u teba a teda niečo zaujímavé si s ním predviedla. Takže Amerika toto zbožňuje a miluje, čiže je za tým samozrejme aj biznis. No a hneď vlastne o pol roka na to, keďže New York Fashion Week sú dvakrát do roka, tak som okamžite dostala mailom, lebo samozrejme my sme zase rozdávali akože moje kontakty, tak som dostala od tej americkej agentúry pozvanie a bolo to veľmi milé, pretože to bola na štvrt strany kvázi pozvánka a prvé dve úvodné vety boli asi takého charakteru, že videli sme vás, boli ste úžasná, nezabudnutelná, talentovaná a budeme sa tešiť, keď opäť predvidíte niečo zo svojej kreatívnej tvorby, niečo nové, inovatívne. Čiže a to bol pre mňa veľký záväzok, pretože keď ti niekto povie, že si donesla niečo a myslia si, že donesieš opäť niečo nové, tak som samozrejme musela veľmi rozmýšľať. Takže vlastne ďalšie 3 roky, vždy som išla len v septembri, lebo to sa nedá zase stihnúť. Aj po finančnej stránke je to samozrejme náročné, lebo ty si musíš kupovať tie. Chcela som sa opýtať, že ako je to s touto vlastne. No to všetko máš dobrého frajera. Mm-hmm. Máš? Máš dobrého frajera, lebo tie látky si musíš kúpiť. Ja si to všetko sama šijem, samozrejme, lebo to je ten môj koníček. Pomáha ti niekto či sama? Nie. Všetko si už takých outfitov na tú jednu prehliadku je potrebné urobiť. Vieš čo, ideálne je takých 12, 13, 14. Hej? A koľko trvá jeden outfit, aby sme si to vedeli predstaviť? Vieš čo, ako kedy, ako ktorý. Najdlhšie trvá vlastne to vymyslenie, čo vlastne nového máš priniesť. Hej? Potom ísť a pozrieť rôzne, samozrejme ísť až za hranice Slovenska a ísť pozrieť rôzne tie obchody, kde sú tie látky, pretože tí svetoví modní návrháci si vytvárajú sami svoje látky. Letia do Paríža, letia do Milána. Oni sa aj vytvárajú, vážne. Aha. Oni majú svojich dizajnérov a treba z nich úplne navrhnú aj čo to kvality. Ja som myslela za tú látku, že by preleteli tak, že oni nemajú. Ale väčšinou tí, ako nebudem ich menovať, ale tí najväčší, tí si vytvárajú svoje. Ale potom majú aj také firmy ako v Indii a podobne. Ja keď som bola v Indii, tak môžem ti povedať, že tam, keď som videla jeden obchod, tak ja som nové tej predavačky, ona prišla za mnou, že či si niečo chcem vybrať a keď pozrela na mňa, videla som na nej, že teraz nevie, že či ma chytiť, alebo mi dať vodu, alebo volať pohotovosť.
A tak som jej rýchle vysvetlila, pozerajúc sa na jej tvár, šokujúcu tvár, tak som jej vysvetlila, že prepačte, ale tak nádherné šaty som ešte v živote nevidela. Ani tak povyšívané látky. Nechajte mi prosím vás čas, môžem sa pozrieť. A ona to vtedy pochopila, že vlastne nie je mi zle. Ste v nemomu, že si v nemomu zase. Že nie je mi fyzicky zle, lebo mi je fyzicky zle, ale že som šokovaná, čo tam majú. A môžem ti povedať, čo šaty, to je jedno fantastické umelecké dielo. A tam oni sú známi, že teda oni to aj sami vyšívajú, lebo to sa nedá urobiť takú látku, že oni treba už vystrihnú a už rovno do toho vyšívajú. Takže tak nádherné, ale aj farebne, aj korálkovo a všetko bohaté. No a vlastne aj odtiaľ som si, čiže ja keď niekde inde, tak sa snažím doniesť si látky. No ale teraz už napríklad viem, že New York, sú tam určité ulice, kde prídeš a sú tam látky z celého sveta, takže už nemusíš cestovať. Kade, no a koľko ti teda najdlhšie trval ten kúsok? Najdlhšie... No, a najkračšie možno pre porovnanie, že nech si vieme predstaviť tých 12 outfitov. Keď už sa rozhodnem, že čo z toho, tak 2-3 dni. Jeden kúsok. Ale to keď... je rýchlo, by som povedala. O, nie je. To pre mňa je veľmi dlho. Aha, no lebo... ak tam sedíš od rána do večera. Nie, no tam dĺžka toho bola preto, lebo veľa som musela ručne šiť. Hej? Takže to ručné šitie, ti, keď máš sukňu, ktorá má treba na objem 5 metrov, na dĺžku ako spodnej Aha. časti 5 metrov a teraz to máš ručne ako šiť, tak je to naozaj, lebo nechceš vidieť žiadne, tam musíš naozaj, aby nebol vidieť teda tá niť. Takže tam to veľa, ale inak, no tak ja ti pre porovnanie, úzku sukňu ti ušiem za pol hodinu. To je pravda. Hej? Aha, takže, tak rýchlo. No, veľmi rýchlo. Takže keď už robíš model, tak ten model trvá preto dlhšie, lebo je to iné, vymyslel si nejaký tvar a chceš, aby to bolo perfektné. Napríklad sukňu, čo máš na sebe, tá bola ušitá za hodinu. To je nič, hej? To skutočne ako nie je vôbec ťažké. Kostým, ktorý je tu dole, tak ten už sa šiel dlhšie samozrejme, pretože tam už keď... Ja som zistila pri šití, že ja síce zbožňujem, že máme dve ruky, dve nohy a jednu hlavu, ale pri šití je to niečo strašidelné, môžem ti povedať, pretože vlastne ty musíš dvakrát robiť to isté. Keď robíš nohavice, musíš dvoje, nohavic, teda dvojich teda tých rúr robiť. Keď robíš sako, ruky, musíš opäť. Dve. Čiže, ešte, že nie sme ako chobotnica, že ty si chvála, sa nenarobil. Áno, chvála, že nie sme. Čiže keď už robíš nejaký golierik, tak našťastie len jeden golierik. Takže pri týchto modeloch, ako keď robíš sako, tak sako už sa počíta za jedno z najťažších fakticky odevov, ktoré keď šiješ, pretože sako okrem výcpávok a podobne musí ti perfektne sedieť. A keď ho chceš naozaj vymodelovať, v tomto je Armani absolútny dizajner odevov. Ja hovorím, to je pre mňa špička. Absolútne, pretože jeho saka, keď si pozrieš, tak on má také strihy, že to z toho budovy, keby niekto ako urobil, tak niečo úžasného. To nie sú obyčajné sámiky, to nie je obyčajný, ja neviem, princesový strih. To sú také strihy a takto tam správené, že ja sama žasnem nad tým. Takže a potom, keď máš takto tých kúskov, možno aj tak veľa, by som povedala, ty to ani nepredávaš, tak ty to aj nosíš, takto, že si to aj oblečeš túto sukňu, napríklad, že idem do obchodného centra sa prejsť, alebo v tomto kostýme idem kúpiť rožky. Alebo... V tomto kostýme by som išla na nejaké rokovanie, alebo letné posedenie. Myslím tak bežne, ale nosíš. Áno, áno. Túto sukňu by som si dala treba, keď boli bratislavské modné dni, čiže niečo extravagantné. Dala som si do toho čierny dlhý sveter, ktorý som nechal tak jemne vysieť, čiže ešte aj ten outfit tvorí a dala som si k tomu čierny klobúk. Čiže nie len to ušitie, ale už potom celkové nosenie vlastne sa vyhrávam v tom outfite, hej? Čiže v tom ako to vlastne celé skombinujem. Lebo napríklad toto, čo mám na sebe, tak toto je celý outfit, že áno, že sako, sukňa a idú k sebe. Čiže tam už nemusím nejak ďalej kombinovať.
Ale keď mám napríklad len tú sukňu, tak tu už musím niečím kombinovať a tam sa samozrejme zase vyžívam v tom, že ako to skombinujem celé dohromady. A ešte nám na záver prezrať, že ako to všetko stíhaš. Tuto šijem teda 3 dní jeden model, do toho píšem knihu, potom sem tam teda ešte robím mediátora, potom píšem hento, tamto, ako sa to dá stíhať, keď teda u nás má týždeň 7 dní? No, všetko sa dá stíhať a keďže ja som veľmi kreatívny človek a nemám rada len jedno zameranie, tak som veľmi rada, že si spomenula tých 7 dní, tak poviem napríklad, že taký príklad. Pondelok, utorok si tvorím ideu, čo budem písať, hej, že nejakú tú medzi tým idem pozrieť do obchodu nejakú tú látku, streda, štvrtok idem rokovať s niekým, hej, lebo treba aj nejaké obchody robiť. V piatok začnem písať treba z román, dojde sobota, nedeľa idem šiť. Čiže, alebo niektorý týždeň vyzerá tak, že 5 dní píšem román alebo nejaké knihy iného zamerania a sobotu, nedeľu šijem. Alebo sa venujem záhradnej architektúre, hej, ktorú takisto mám rada. Takže naozaj ten týždeň má 7 dní a ja nie som schopná celý týždeň trebárs. Áno, keď išiel New York, tak samozrejme, že som musela prioritne celý riešila týždeň. Ten. Áno, hej, samozrejme. Ale aj vtedy som vedela sa trebárs prerušiť, ísť si dobre zacvičiť, trošku naozaj sa zničiť, fakticky tie svaly zničiť. Aby boli unavené, aby potom mohla som sedieť za mašinou, lebo to je zase veľmi namáhavé. No alebo už som mala šitia dosť, tak som si išla písať. Čiže naozaj viem to skombinovať, neviem robiť stále len tú istú činnosť, lebo veľa ľudí sa ma pýta, no a čo si nerobíš salón? Nedokázala by som. Proste... A je ešte niečo, čo by si si možno chcela splniť, alebo nejaký sen na záver nám prezrať, že či by si mať nejakú televíznu reláciu o zdravom životnom štýle, to je taký môj cieľ, pretože mnoho ľudí ma oslovuje, veľmi veľa ľudí sa ma pýta. A ja nakoniec aj tie knihy, ktoré som napísala, tak som napísala preto, lebo už vysvetľovať každému individuálne, čo robím, že máš, tak vyzerám. Prečítaj si a... Tak som to napísala takto. A keď si na televíznej obrazovke oveľa viacej ľudí môžeš postihnúť, zastihnúť a povedať im, čiže vlastne pri jednej energii, pri jednej námahe môžu sa viacerí dozvedieť, takže to by som veľmi rada. A vôbec venovať sa v týchto časoch a do budúcna a perspektívne a stále a permanentne zdravému životnému štýlu je úžasné a je to unisex, uniage, to znamená, nemá zdravý životný štýl ani hranice vekové, ani hranice pohlavia. Čiže či muž, či žena, či malé dieťa, či starší človek, všetci by sme sa mali venovať zdravému životnému štýlu, takže to je taký môj... sen. Tak ja ti v ňom budem držať palce. Ďakujem ti, že si prišla, porozprávala nám o všetkom a budeme ti držať palce, sledovať ťa naďalej. Dúfam, ťa teda niekde aj uvidíme. Asi určite vzorom pre mnohé ženy a tie sa pri pohľade na teba nemusia bať starnúť, ale len musia preto začať niečo opäť robiť. Áno, presne tak. Je to vždy o tej práci, takže všetkým našim divákom želám skutočne, aby sa im darilo, aby mali veľmi veľa energie, aby boli šťastní a spokojní. Tak toto bol môj dnešný host Rebeka Just. No a ak ste boli s nami až doteraz, tešíme sa s vám na vás aj na budúce. Pevne verím, že nás budete opäť sledovať. Majte sa krásne a dovtedy dovidenia.